Čaves, Atina streamovala na trove a tak som si povedal, že si túto hru natočím. Ako dopadla? Dopozeraj video, ale ešte predtým, ako začneš pozerať video, tak daj jej tam follow na ten kanál a takisto mne like a odber. Ok, ok, už nebudem zdržiať, tak sleduj. Musí enchant, to má enchant. Nemá. Díky, mamane. Nemáš. Sharpness 3, dobrý. Sharpness 3, ne, strnička, klipa. Dík. Tak a jdem enchanty, protection 3, a... Oh, počkej, lapis. Dobre, berem sharpness. Vzali jste mi lapis. Já ne. Já ne. A ty na, ty jsi mi vzala lapis. Jo, vidím ho, už mi vendá. Protection 4, do 3, do 13. Počkej. Urňa, jak tam... Bezpreš. A ti na, neodporúčam ti tam, keď nechceš, aby bordel išiel na teba. Neboj sa, neboj sa. Protection 3. Protection 3 alebo Protection 3. Ja budem Protection 2. Mám potrebu, mám Protection 2. Protection 4 na čas, na potrebu, nice. Ja potrebujem ho znižiť. Jo taký, môžeš, akože. Môžeš. Sharpness 3, nice. Uchu. Protection 3, to tady plníte těma knížkama. Já, já jsem to urobil. Já jsem hovoril, že pozor na to, že budem vyhazovat, akože... Sharpness 3, Sharpness 3, Sharpness 4, easy, kámo, já jsem full skoro pro Protection 4, okrém. Chtěl by to... Ok, udělal ending. Chtěl by to... Ale ešte mám na hodne zlatých jabot, čiže... Mám pocit, že sa niekto k nám stáva? Ja potrebujem zlatú melmané. Mám pocit, že sa k nám niekto... Počkaj, tak daj jabka, keď máš nejaké. Mám 11 jablek. No tak daj, ja mám 28 zlatá. Tak mi je udeláš. Jo. Nice, dobre, mám 22 jablok, čiže tu nám máš. Koľko máš? 8. 8, tak ešte. A ty koľko máš jablok zlatý? Ja 3. A tak tak jej hodí 2 a ja jej hodím 2. Fedrofoy, ne. Ja mám najhoršie veci, asi najviac toho. Nemá nikto XP botle, prosím? Ne. Mám. Mama má spolku aspoň, lebo ja tiež budem potom potrebovať, keď budem si spájať brnenie. Au. Ja skúsim nájsť ešte nejaké ovečky. Len mne tam nepadá na protection. Tipci! Rýchlo, za Milmanom. Kamo, a to sú prakticky hneď pri nás. Tu nás som na druhej strane jazera a idú po nás, tí tipci. Poďte, tady to. Poďte. Aha, potky. Už o nás vedia, už o nás vedia. Vedia o nás. Poďte na nich. Nemáš z tých špatných, ale to je dobrý vec. Jo, vidím, to sú tí žlty, no. Nechaj mi ten kill, prosím ťa, aby cvičiť to. Ja. Najspečne. Počkej, čo mal za meč? Okej, tak ste mieli... Okej, Dobrý, ja mám... Becha Border ide po vás. Pekne, pekne. OK, teď ja som si prilepšil trochu. Máte niekto... Toto mám si, jak sa volá? Kovadlinu? Ja mám kovadlinu. Chcete niekto šapne z trojku? Chcete niekto šapne z trojku? Ja. Ja potrebujem... Tak tu nám máš šapne z trojku. Prmičar mi štyzi, fora spojí dva. Ďalší tipci. Počkej, Filip, počkej. Potrebujem spojiť, máte niekto kovadlinu? Ďalší tipci sú tu na Arobie, asi pascu pravdepodobne. Nice, mám šapne 4, nice. Bajme tento kovadlinu potom. Pomoc. Môžem. Tu teď chceš? Tu na vtrh ľudia. Ako to, že si ho netrafil? Trefil. Pozor, zara. Lol, on to leftol. Taká pastička. Zhoďte ho takto do tej trhliny. Som tu na dole. Tu sa stalo. Filipe, bacha, aby sa náhodou nikto nezabil.
Nice, máme ho tu. Poďte hore, ja som tu úplne sama a border ide na vás. A ty chceš proti ešte trojku, nebo... Počujete, budem ja musieť strepať, čiže idem od brodera čo ďalej a idem, máme chvíľku pomôcť, takže musím, no. Jo, tak bacha, lebo border ide na nás, z dvoch strán teda. Nie! A ty, co máš za meč? Sharpen 4. Ale poď sem, tady máš proti ešte... Máte takto envilu. Máte takto envilku. Jo, mám envilku. Tak daj. Ja si chcem rýchle niečo spojiť. Díky, môžeš. A idem od najviac od bordru a ide máme toto zrobiť rýchlo. Dúfam, že nepríde na mňa border. Buďte za mnou niekto, keby dáš čo. Ja tady budem sa tým kúpať. Bereš envil? No, ber to niekto envil. Filipe, mám mašiu? Vem envil, prosím. Envil. Jo, dobrý, poďme. Ne, ja s prutom neviem. Jo, dobrý, som tady. Ne! Pomoc! Pomoc, jde tak to do po mne. Kde jsi? Já to vidím, tady nikde. Kde? Jo, tady je. Jeden týpaj. Ještě, že jsem se teda zabudil, ty vole. No, pojď sem, ty chuj. Máš zádatka. Prachar, zádek. Pojďme. Já mám zatím jenom asi. Uj! Nechal na pokoji. On jde zase z druhé strany, vole. Jde tam, nabíhávám. A já nabíhávám. Nenabíhá, utíká. Jo, utěká. Kde je? Na druhej strane, prosím. Poď. Yes. Chce takto protection 4 helmu? Jo, ja by som potrebovala. Nemám Atinka. Atinka to mám až za tebou hneď. Lebo ja nemám na armu protection, a to ešte na botách. Protection 3, protection 4, yes. Čo, tam máš depa, Ati? Jo, niekto protection 4. Jo, konečne niekto, kto mal... Aha, ja už mám prúd. Aha, Filipie, kto na máš, keď ti budeš? Jo, má. Ten moment, jo. Jo, prčici, ja potrebujú 15 levelu. Dobrý, mám. Mi vyžeral moje levely, že? Kde tu je takto pri tomto jazer? Však tu na takto utekal za to. Tipci, kde ste? Počkej, za vami kľúci. Kde sú tu? Kde? Ja som takde zmizol. Ja keď vám prídem, keď budem... Jo, tipci. Idem k vám. Ja neviem, kde si. Idem, ja lakám ich k vám. Lakám ich k vám. Pohoda. Jo. A co maj... Mám na hardexa kompas, nájsť, spustie, poďte. Becha, ja si pijem. Ja idem cez jazero, idem ich obísť. Sú traja. Takže co to zase? Bílý. Poďte na nich, nie? Na nich ide z vody, bol. Ale prečo ide po mne zase? Ja tiež musím heal. Tak toto neskončilo dobre. Alexi, nebuď tam sám. Nerob. Milej. Mamo. Tento zdechte. Kde je kudík? Tohle je stresol.
Pozdravím. Na kopce idem. Za ním. Sú tu dva, asi dva. Idem za ním. Dobre, nechaj nás Filipík. Dáme dva, jedna v jednotky. Dve ja. Dobre, Bakke, tam sú tie červené, Bakke, na hľadu. Nechajte ho jedna v jedna s niekým. Ale však ja som ešte ten druhý tým, takže Bakke, dajte si za nás. Dobre, choďte na to jedného sám. Sami choďte na to jedného. Nech nehovorí, že ide. Ať na si potom na tých druhých. Ja som vedel, čo je. Oni idú do vrchu. Až tak koleko. A ten si umřel. Čo ťa? Nice. Máte za nejaký zlatý apka, prosím pro mňa. Jo. Protože ja mám reálne o 4 zlatý apka. A kde sú tí poslední? Na vrchu sú vystávali. Tak ja idem za nimi teda. Normálne Bakke, zhaď. No, dajme ich pokúšať. Udí ťa Milmane, ako udí ťa. Hele. Milmane, udí ťa. Ste to už si mluvil? Ja mám všetký. Ja ešte ne, pretože... Ne! Som tady... Jo, mám to. Miša je na kole venku a hýbala sa mu sedačka, tak si mu přitahoval a... Tak som to nestihl, běžel sem. Kdo to tam má puštěné? Alebo ty dokoli? No já ne. Filipek. Kešte na ně. Oni tam budou. Jich to portne, vole. Kával, výhra. Oni popadají. GG. Easy, takže... Tak sa mi video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, sledujte ma nás aj naďalej a stream tento, čo bude, budete mať v popise videa, tak zatiaľ čauko. Čus. Kamu, ja som dostal. Čau.